Spoločnosť BAMIT má prezentačné webové stránky v 27 krajinách. Vďaka tomu, že BAMIT na Slovensku spolupráci s Basa Digital robí SEO a performance content, web dosiahol prvýkrát v auguste 2019 najvyššiu organickú návštevnosť vo všetkých krajinách, kde BAMIT pôsobí. Z Basta Digital sme veľmi spokojní. Ich celoročná snaha o komplexnosť a iniciatívne návrhy určite pomohla práve augustovému úspechu. Aj pochvála z centrály nám urobila veľkú radosť. BAMIT pomáha ľuďom realizovať energeticky úsporné, pekné a zdravé bývanie. Sústreďujeme sa na inovácie, kladieme vysoké nároky na kvalitu použitých materiálov. BAMIT Slovensko je na trhu od roku 1994 a stal sa lídrom v oblasti omietok, zateplovania a fasád. Ponúkame komplexné riešenie pre moderné a hlavne zdravé domy. Od začiatku spolupráce sme vnímali veľkú odbornosť celého BAMIT tímu. To sa odzrkadľuje aj na ich web stránkach, sú plné tipov a odborných rád. Tento potenciál sme si nenechali ujsť. Na základe toho, čo ľudia hľadajú, sme obsah upravili, aby sa nielen Google, ale hlavne ľuďom páčil ešte viac. Výsledkom je o 65% viac nových návštevníkov na webe oproti minulému roku. A čo je ešte lepšie, kvalita návštevnosti je takisto vyššia. Miera okamžitých odchodov, čas na stránke, počet stránok na reláciu a tak ďalej. Produktov a kategórií máme mnoho. Nie je možné obsiahnuť všetky naraz. S Bastou sa kvartálne dohodneme, ktoré témy potrebujeme podporiť a oni prídu s návrhom, aké kľúčové slová a nový obsah môžeme doplniť pre lepší používateľský zážitok. Značka BAMIT je z hľadiska obsahového marketingu výzvou. Tvorba obsahov si vyžaduje na jednu stranu komplexné znalosti v oblasti stavebníctva, na druhú stranu skúsenosti v online marketingu. Naša spolupráca má komplexný charakter. Baste sa nepozerajú len na svoje aktivity, ale zaujíma ich celková výkonnosť našej web stránky. Oceňujeme spätnú väzbu, nápady na vylepšenia, či určenie cieľov alebo konkrétneho obsahu.